Trnavský samosprávny kraj chce zapojiť verejnosť do rozhodovacích procesov a podporiť realizáciu občianskych i komunitných projektov formou participatívneho rozpočtu. Verejné stretnutia sa konajú vo viacerých mestách. V Lohovci padol termín na 23. januára v priestoroch refektára Vlastivedného múzea. V prvom rade musia občania podať svoj projekt na webovej stránke www.tvorimekraj.sk s tým, že následne prebehne posudzovanie realizovateľnosti projektovým tímom priamo na úrade Trnavského samosprávneho kraja, ktoré bude zložené z odborných garantov z každého odboru. A budeme hľadať cestu, ako projekt zrealizovať. Projekty je možné podávať do 22. marca. Prvého stretnutia v Lohovci sa zúčastnili zástupcovia z rôznych športových, kultúrnych a spoločenských oblastí, ktorí sa usilujú získať finančnú podporu na svoje aktivity slúžiace verejnému prospechu. Som zástupkyňa nášho novovzniknutého občianskeho združenia Podarujme radosť. Zameriavame sa na stretávanie rôznych generácií, mladých so starými a zachovanie tradícií ako varenie slivkového lekváru, pečenie medovníčkov a proste aktivity pre deti, výlety, čistenie okolie a máme toho teda v portfóliu dosť veľa. Cech vinárov v podstate pokračuje v tom naučnom chodníku, ktorý sme otvorili do Otrokoviec a teraz prepájame až Lohovec Šintava. Toto bude už vlastne cyklotrasa s náučnými tabulami. Vytvoríme dlhý najdlhší náučný chodník v Trnavskom kraji a v podstate hľadáme spoluúčasť, pretože doteraz väčšinou splácame ako my vinári na túto aktivitu a hľadáme už na to nejaké aktivity, aby sa na to spolu podielali aj iné organizácie. Hlasovať za jednotlivé projekty môžete od 10. do 23. mája. Projekt, ktorý získa najviac hlasov, bude podporený do výšky 5000 eur. Možnosti získať podporu na svoje aktivity majú i obce, aj napriek tomu, že majú menší počet obyvateľov oproti mestám, a teda i menej hlasov zo svojich radov. Aj obce majú veľkú šancu na to, aby uspeli so svojím projektom, pretože máme rozhodovanie rozdelené do dvoch foriem. Jedna je kvalitatívna, druhá je kvantitatívna. S tým, že každý má 50% váhu, môžu rozhodovať samotní občania minimálne za 3 projekty. Vrchný strop nie je určený. A kvalitatívna forma je vlastne deliberatívne fórum, kde ľudia, ktorí sú vybraní ako zástupci Trnavského samosprávneho kraja, stanovia kritériá kvalitatívne, na základe ktorých budú tieto projekty hodnotené. Ja ako starosta som začal robiť dožinky, ktoré už tento rok bude 8. ročník. Robí sa to v auguste. No a na toto stretnutie som došiel vlastne kvôli tomu, že by som chcel získať nejaké dotácie, či sú možné alebo nie, to už budeme vedieť po debate s príslušnými orgánmi. Participatívny rozpočet pre Trnavskú župu je vo výške 250 000 eur. Z toho na Hlohovský okres prislúcha podľa počtu obyvateľov 20 000 eur. Víťazné projekty budú realizované v druhej polovici roku 2019. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia.